že jo. Tak to nedal, prej. Ono akože keď si stúpneš tu do tohoto rohu, namieríš si tam, zrovnáš sa toto s týmto, hodíš ten smog, tak on konzistentne padá tam na ten CT, vieš, a normálne potom ťa nevidí, iba keď si stúpne na tú druhú bedňu, ale medzi tým ty už si rašuješ ten hell, už ho zajebáváš na tú druhú bedňu, lebo on tam vôbec nie je krytý, ale nesmíš voči slnku stať 45 stupňov úhel, ty kokot, alebo robíš tieň, ty kokot, že ťa vidí normálne z jungle, takže musíš behať iba po pravej strane, musíš sa dať pozor, kam mieriť oproti slnku, vieš, ako musíš nosiť slnečné brýle, aby ťa to moc nešajnilo, aby si videl do tej jungle, potom bežíš, nesmíš behať nožom, lebo to behajú iba silver trojky, a možno nižšie ešte. Musíš behať tak a musíš mať Nike Air Maxy na botách alebo normálne čisté pracovné boty, aby si nerobil toľko hluku, aby oni nevedeli, že tam si vlastne. Potom hodíš taký pop flash, vlastne, že skrutíš si ruku, zlámeš si ju na 4-krát, hodíš to na stenu. On potom je poflashnutý tak, že vôbec nevie vlastne, kde si, vôbec nevie. Vlastne potom ideš plantuť bombu. Jenže plantuješ tú bombu a on ťa vlastne môže zajebať od shortu, takže tvoj týpco ide do konektoru a pokrie ti ten short. Pokrie ho takýmto spôsobom, že sa tam zakempí do rožku, pozrie sa tam nad kvetináč, hodí si glitch smoke, one way smoke, ty koko do toho konektora, že on ho nevidí, ale ty ho vidíš. Takže tak on ti pokrie ten short, vlastne plantuješ to kolo, normálne potom už iba popikuješ zbylé 2, lebo už ste ich vystrelali 3, keď ste išli na ten site, takže zbylí 2 budú buď saveovať, alebo si pokempíte pozičky, oni nebudú vedieť, vlastne šahajú na kozičky a tak to vlastne je, chlapci, no oni potom nemajú šancu proti vám. Jo. Vyhráte kolo, no a tak to je vlastne. Ale v praxi to funguje tak, že hodíš ten smog, vlastne než ho hodíš, tak ťa rašne priebaný na timing, ty kokot rozjebe ti hlavu na jednotku, pritom vyjebe aj toho druhého typca, čo ťa mal chrániť, ale ten sa ti nevenoval, lebo sa tam pripravoval po flash, ty kokot, takže už je to situácia 5v3 pre nich a tvoj tým na teba rageuje tak, že vlastne nepočuješ ani vlastne odkiaľ idú, vybehne, dá ti deagle hlavu na jednotku, už je to 2v5 a máš chuť normálne otvoriť konzolu a písať tam rage quit, disconnect, ty kokot. Takže tak, kápo, takto sa vyhráva v CS-ku.